aký? Sklárstvo vzniklo za vlády Karola Roberta v 6. storočí a z tej doby už pochádza aj vyhľadávané riečne sklo, okenné sklo, fľaše gulatých a hranatých tvarov a malované džbány s kvetinovým dekorom. Čistý piesok a prírodná soda sa považujú za najlepšie prísady na výrobu skla. Peť sa rozpáli na 1200 stupňov a keď sklo dosiahne tekutosť medí, vyťahne sa a sklárskou pišťalou do neho fúkame rôzne tuté tvary. Na výrobu používame taktiež aj drevené formy, kovové nožnice alebo kovové pinzety. Pece sú postavené z kameňa alebo tehál, sú stavané na to, aby dosiahli teplotu takú, aby rozstavili suroviny v nej. Častým palivom bolo drevo a vedľa taviacich pecí boli aj chladiace pece, kde postupne chladili výrobky. Najviac sklární vznikalo na severných a stredných častiach Slovenska, napríklad Orava, Liptov a Gemer, keďže to sú lesnaté časti. Tieto regióny práve preto majú mnoho lesov, ktoré dávajú veľa paliva a potaše, ktorá je získaná z uhlia. Majú dostatok kremeňa a taktiež aj voľný priestor pre húty. Sklárstvo patrí medzi dôležité hospodárske odvetvia a ovplyvňuje rozvoj viacerých regiónov. Na Slovensku máme my sklári dobré podmienky, keďže máme dostatok kremenného piesku, čo je základ skla, vápenca, čo spevňuje sklo a potaše, čo je biely prášok vyrobené z dreveného popola. Organizácia našej práce je taká, že hlavný majster sa volá foodmajster a pod nimi sú fúkači skla alebo sklári, pomocníci a nakoniec drevorúbači, ktorí donášajú drevo. Práca je fyzicky namáhavá a preto sa často predáva z generácie na generáciu. A ako sklárky žijeme aj v úzkom kontakte s prírodou. Ďalšie druhy skla sú napríklad ťahané sklo, ktoré je strojovo ťahané, druhotenné sklo, ktoré má vložený drôt, olúnatý kryštál a lisované sklo. Vyrábame napríklad poháre, čaše, kľaše, tabuľové sklo a taktiež aj zdobené. Neskôr sme začali aj brúsené a maľované. Výroba skla prebieha tak, že najprv rozstavíme suroviny, potom ich naberieme na pišťalu a začneme fúkať. Postupne dorábame tvar nástrojmi a dáme ochladiť do chladiacej pece. A taktiež máme pre vás zaujímavosť. Slovenské sklo je známe aj v zahraničí a vyváža sa do viacerých krajín Európy. Dúfame, že sa vám naše remeslo páčilo. Ďakujem za pozornosť.